Otvorme si prvý list Jánov, 5. kapitola, 4. verš. Viacej sa dnes budeme pohybovať v tomto prvom liste Jánovom. Takže čítam. Veď všetko, čo sa narodilo z Boha, víťazí nad svetom. A tým víťazstvom, ktoré premohlo svet, je naša viera. Z Božej milosti by som dnes chcel začať novú tému, a to je víťazný život. Víťazný život. A dnes táto kázeň, dal som jej názov Víťazstvo nad svetom. Všetko, čo sa narodilo z Boha, víťazí nad svetom. Hneď na začiatku zásadná, síce jednoduchá, ale veľmi dôležitá otázka. Narodil si sa z Boha? Narodil som sa z Boha? Ešte predtým, než budete hovoriť, alebo budeme hovoriť amen, alebo nejako k tomu sa nejako vyjadrime, najprv si povedzme, čo to znamená. Aby sme náhodou si nemysleli niečo, čo nie je pravda. Takže, čo je to narodiť sa z Boha? Každý človek, každý, kto je v tejto miestnosti, sa narodil najprv z tela. Všetci sme sa narodili z tela. Každý z vás má otca, mamu, narodili sme sa z človeka, narodili sme sa prirodzeným spôsobom. Ak aspoň si myslím, ešte nie sme v čase klonovania, asi všetci máte svojich, možno už nemáte, ale mali ste, narodili ste sa svojim rodičom. Možno niekto bol adoptovaný, ale každý má rodiča. Proste všetci sme sa narodili telesne. Narodili sme sa z tela, keď by to tak sme mali povedať biblicky. Ale je možné, aby sme sa narodili aj z Boha. Lebo to narodiť sa z tela znamená aj tú prirodzenú vec, o ktorej som teraz hovoril, že sme sa narodili ako ľudia, ale tiež vieme, keďže sme veriaci a poznáme Božie slovo, že sme sa naozaj narodili telesne v zmysle telesného spôsobu života, teda nie toho Božieho. Lebo Adam a Eva sa rozhodli neuposluchnúť Boha, odísť od Boha, stratili Božiu slávu a prestali byť Božími deťmi. My nie sme, ľudstvo už nie je a nemôže o sebe povedať, že my sme Božie deti, my sme Božie stvorenia. Boli sme Božie deti do času, kým neprišiel hriech. Ale ako náhle prišiel hriech, viete, čo hovorí Pán Ježiš, koho dietkami sme sa stali? Toho zlého, ktorý je pánom tohto sveta. Ale Boh má milosť a dáva nám milosť každému, aby sme sa mohli narodiť znova v tomto živote. Nie niekedy, inokedy, ako mnoho ľudí si myslí, že narodiť sa znova znamená, že tu zomriem a o nejaký čas sa narodím niekde inde, na inom mieste, v inom tele, dokonca ani to nemusí byť človek, že? Môžem sa narodiť ako nejaké zviera, alebo dokonca môže byť rastlinka, alebo neviem čo, proste tieto hlúposti, ktorými sa ľudia sýtia mnohokrát. Boh nám dáva šancu narodiť sa znova, narodiť sa s Neho. Čiže narodiť sa z Boha znamená niečo viac. Každý z nás sa narodil z tela, každý človek sa narodil z tela, ale nie každý sa narodil z Boha. Takže, narodil si sa z Boha? No, ešte stále si nedáme odpoveď, lebo ešte potrebujeme viac sa na to pozrieť. Tak dobre, ale čo to znamená? Už vieme, že teda narodíme sa z tela a že je možnosť sa narodiť aj z Boha. Ale teda čo to znamená? No, nestačí nám, pretože to je veľmi dôležitá otázka nášho života, tvojho aj môjho, narodil si sa z Boha, narodil som sa znova, tak nepotrebujeme a nechceme si dať len nejakú rýchlu odpoveď. No, myslím, že áno, čo ja viem, možno a takéto, viete, také neisté odpovede. Ja potrebujem vedieť naozaj, že som to urobil a že to platí o mne. Takže, kde pôjdeme, aby sme zistili, čo to znamená narodiť sa znova? No, do Božieho slova. To je najdôležitejšie. V Božom slove nájdem, čo to znamená narodiť sa znova, čo to znamená narodiť sa z Boha. Mnohí kresťania
Častokrát žijeme podľa svojich emócií, svojich predstav, svojich subjektívnych názorov. Ja si tak myslím, ja to tak vnímam, počujete, dosť často. Ja vnímam. Dobre, môžeš niečo vnímať, ale dôležité je, čo hovorí Božie slovo. Ak vnímaš tak, ako hovorí Božie slovo, tak dobre vnímaš. Ale ak vnímaš inak, tak s tým sa nemôžeme uspokojiť. Takže čo hovorí Božie slovo? Ako som už spomínal, sme v tom liste Jánovom 1. a takisto v 5. kapitole a prečítame si prvý verš. Každý, kto verí, že Ježiš je Kristus, narodil sa z Boha. A každý, kto miluje Otca, miluje aj jeho dieťa. Takže, kto sa narodil z Boha, kto verí, že Ježiš je Kristus. No tu by si mohol každý povedať, tak to je jednoduché. Ja verím, že Ježiš je Kristus. No, ale počkajte, zamyslíme sa nad tým, čo to znamená veriť. To nie je, že ja verím, že je Ježiš, ja verím, že bol Ježiš, verím len nejakej veci. Verím, že Ježiš je Kristus. Veríš, že Ježiš je Kristus. Čo to znamená, že ja verím, alebo že ty veríš, že Ježiš je Kristus? Kristus znamená pomazaný, alebo Mesiáš, alebo tiež poslaný Bohom. Takže ja verím, že Kristus je poslaný Bohom. Ale prečo ho poslal Boh? Aby sa stal spasiteľom sveta. Takže keď verím, že Ježiš je Kristus, verím, že on je poslaný Otcom, aby sa stal spasiteľom sveta. Ale teraz, prečo by sa mal niekto stať spasiteľom sveta? Na čo svet? Prečo svet potrebuje spasenie? No pretože žije v hriechu, pretože odpadol od Boha, pretože stratil Božiu slávu človek, pretože jeho cesta vedie do zatratenia. Takže zároveň, že verím, keď verím, že Ježiš je Kristus, vyznávam aj to, že verím, že tento svet je v hriechu a preto musel prísť spasiteľ. Zároveň verím, že ak je svet v hriechu, tak aj ja som bol v hriechu. Tak musím veriť a tak, keď verím v Krista, verím, že ja som bol hriešný človek, nie môj sused, nie nejaký veľmi hriešný človek, ktorého poznám, ale ja sám som bol. Ak verím, že Ježiš je Kristus, musím veriť, že teda aj ja potrebujem sa k tomu nejako postaviť, že ja musím robiť pokánie, že ja musím sa odvrátiť od svojich hriechov a že ja musím vyznať svoje hriechy, že ja musím prísť ku Kristovi, prosiť odpustenie. To je to, to všetko zahŕňa to, že verím, že Ježiš je Kristus. Verím, že keď on zomrel, a ja musím zomrieť. Keď on vstal z mŕtvych a ja musím vstať, aby som žil ten nový život. To je znovu zrodenie. To je skutočné narodenie sa v Kristovi. A zároveň, alebo narodenie sa z Boha. A zároveň si musíme uvedomiť, to, čo je také dôležité, častokrát na to zabudáme, že táto viera, v tejto viere v Krista chcem zostať až do konca. Až do konca, lebo dočasne to nestačí. Takže ak teraz už vieme, alebo teraz vidíme, že čo všetko obsahuje to, keď ja poviem, že verím, že Ježiš je Kristus, to je oveľa viac, ako si mnohí ľudia myslia a zotrvávajú len v nejakom náboženstve. Verím, že Ježiš je Kristus, znamená, že on je spasiteľ, on prišiel, aby sa obetoval za hriech ľudstva, ale nie len ľudstva ako takého, ale mňa samotného. Verím, že ak som ja potreboval, aby niekto prišiel a obetoval sa za moje hriechy, tak znamená to, že ja som bol hriešný a že ja musím prísť k Bohu, musím prísť k nemu s pokáním, musím vyznať svoje hriechy, musím odovzdať mu svoj život, musím prijať Kristovu smrť a v ňom zomrieť a ja sám sebe, svojmu životu, starému životu, tomu telesnému životu, zobrať svoj kríž a nasledovať ho v jeho vzkriesení, on bol vzkriesený a ja žijem novým životom. Ja som znovu zrodený človek a preto môžem smelo povedať, narodil som sa z Boha. Takže narodil si sa z Boha, teraz už môžeš povedať, áno, ak toto všetko je, áno, narodil som sa z Boha. No, vidíte. Potrebujeme rozumieť a skutočne, keď sú tu niektoré dôležité otázky, o nás, potrebujeme si byť istí. Tak ako tu spomínala sestra, keď dostala otázku, či máš istotu spasenia. Kedy ju môžem mať? Nestačí tiež len povedať, mám. Ja na základe niečo, všetko, čo vyznávame z Božieho slova, musíme vyznávať na nejakom základe. Na nejakom základe. A to je vždy Božie slovo. Čo hovorí Božie slovo? Takže som Božím dieťaťom,
Nestačí, keď si to len zaspievam. Narodil som sa z Boha. Nestačí, keď si to len myslím. Dúfam, hádam, asi, uvidíme. Ja som sa narodil z Boha. Viem to. Vieš to. A keď to vieš, tak Božie slovo nás pozbudzuje. Ak si sa narodil z Boha. Všetko, čo sa narodilo z Boha, víťazí nad svetom. A teraz opäť. Zase si ideme dať otázku, aby sme si potom mohli dať aj odpoveď. Čo to znamená, že máme víťaziť nad svetom? Alebo že sme zvíťazili nad svetom? Alebo že víťazíme nad svetom? Čo to znamená? Znamená to, že zoberieme teraz nejaké telesné zbrane a budeme a podmaníme si svet. Pôjdeme, dobijeme územia, dobijeme krajiny. Viete, že cirkev vo svojich dejinách takto pochopila. Dobíjanie sveta, ovládnutie sveta, víťazstvo nad svetom, telesným spôsobom, získať nejaké územia, geograficky si mysleli, že získame svet. Ale to nebola cirkev Kristova. A Pán k tomu bude mať ešte čo povedať. Ale my teda rozumieme, že nejdeme dobiť svet, územia. Niekedy aj medzi nami, kresťanmi, častokrát počujem také, ideme a dobijeme územia pre Pána Ježiša Krista. A skutočne tým myslíme, že napríklad dobijeme naše mesto pre Pána Ježiša. Toto nemá základ v Božom slove. Nikdy, ani Pavol, ani učeníci nikdy sa takto nevyjadrovali, že ideme zaujať nejaké územie pre Pána Ježiša Krista. Zaujímame srdcia ľudí. A potom vedieme týchto ľudí k poznaniu Pána Ježiša Krista. Ak niečo zaujímame, akože nejakým spôsobom, že získame alebo ovládame, tak sú to myšlienky do poslušnosti Pána Ježiša Krista. Aby každý vo svojej mysli bol poslušný Kristovi. Takže nevyťazíme nad svetom ako nad nejakou oblasťou geografickou. Tak ako? O čom hovorí Božie slovo, keď vraví, že my víťazíme nad svetom? Musíme si tiež uvedomiť práve preto, že poznáme Božie slovo, že výraz svet v Božom slove znamená nielen to, čo si my možno predstavíme svet, naozaj nejako zemepisne geografický svet, znamená nepriateľstvo voči Bohu. Je to zaujímavé. Tento svet stvoril Boh. Stvoril Pán celý svet. Ale ako sme už hovorili, človek tým, že odpadol od Boha, tým, že odišiel od Neho, niekto ho oklamal. A ten, ktorý oklamal človeka v raji, to je ten zlý, ktorý je teraz pánom tohto sveta. A tento svet, teda rozumieme tomuto svetu ako duchovnej záležitosti, ktorá stojí proti Bohu, stojí mimo Božej vôle. A my ale v takomto svete žijeme a preto potrebujeme bojovať a víťaziť. Ešte raz v tom prvom liste Jánovom 5. kapitola, 19. verš. Vieme, že sme z Boha a že celý svet je v moci zlého. To je známy verš a toto sú tie dve dôležité veci. Tú prvú sme si teda už sa povzbudili, vieme, že sme z Boha. Už si to nemyslíme len, už to nedúfame len, už to nie je tak, že sme neistí. Vieme, že sme z Boha. Toto musíš vedieť. Ak to nebudem vedieť, tak nebudem víťaziť. Ale ak viem, že som z Boha, to je dobre. Ale zároveň vieme aj druhú vec, že tento svet z Boha nie je. Napriek tomu, že Boh ho stvoril, ale rozumiete, o čom je tento svet, je v moci zlého. A ten zlý skrze tento svet sa bude snažiť, snaží sa to robiť od začiatku a bude to robiť až do konca, kedy bude môcť. Skrze toho zlého tento svet sa bude snažiť bojovať proti nám. Pretože stojí niekde inde, ako stojíme my. Pán Ježiš povedal svojim učeníkom Evanjelium Jána 15:19.
Keby ste boli zo sveta, svet by miloval, čo je jeho. Keďže však nie ste zo sveta, ale ja som si vás vyvolil zo sveta, preto vás svet nenávidí. Toto je tak dôležité rozumieť. Nie sme zo sveta. Keby sme ešte boli stále starí ľudia, keby som sa nebol narodil z Boha, keby si sa nebol narodil z Boha, tak si stále z tohto sveta a tento svet ťa bude milovať, ale to je iba také klamstvo diablové, bude ťa milovať, nebude ti robiť zlé, len aby ťa doviedol tam, kde celý svet ide. Do záhuby. Ale Pán Ježiš hovorí, vy nie ste už z tohto sveta. Áno, my tu žijeme, ale nehovoríme teda o tom fyzickom svete, takom, ktorý vidíme okolo seba, ale o tom duchovnom hovorí, boli ste kedysi vo svete, ale ja som si vás z tohto sveta vyvolil. Aj nás si vyvolil z tohto sveta. My už nie sme z tohto sveta. Preto ani už nám nemôže vládnuť pán tohto sveta, ten zlý. A musíme si ale uvedomiť, že tento svet nás nenávidí. Je to taká tragédia, že kresťania žijú v tomto svete, ako keby tento svet nebol vôbec nebezpečný. Tak rozmýšľajú, tak sa zaujímajú o tento svet, tak sa nechajú týmto svetom ovplyvňovať, tak sa priatelia s týmto svetom, ako keby si neuvedomovali, že tento svet je v moci zlého a ten zlý práve tento svet používa. Preto nám Božie slovo hovorí, častokrát priateľstvo s týmto svetom je nepriateľstvo s Bohom. A my potrebujeme si to uvedomiť, že ako náhle sme sa narodili z Boha, hneď sa stávame nepriateľmi tohto sveta. A hneď sme v boji proti tomuto svetu. Lenže to má byť pre každého z nás víťazný boj. Víťaziť. Nemôže si povedať, že ja nejako neutrálne sa budem stavať. Ja som neutrálny človek. Nie si neutrálny človek. Nikto z nás nie je neutrálny. Sme v boji a bojujeme proti svetu. Ján opäť hovorí v prvom liste Janom, ale teraz 2. kapitola, 13. verš. Píšem vám, mládenci, lebo ste zvíťazili nad zlým. Zvíťazili ste nad zlým v momente, keď ste dali svoj život pánovi. V momente, keď ste sa narodili z Boha. Keď sme sa narodili z Boha. Ale potrebujeme v tomto víťazstve pokračovať ďalej. Preto je tam napísané, že čo sa narodilo z Boha, nie zvíťazilo nad svetom, nie raz zvíťazí, ale víťazí, stále víťazí. Takže nemôžeme si povedať, ja nebudem bojovať, lebo nechcem prehrať. Musíme bojovať. Tu nie je otázka, či budeme alebo nie. Otázka je, či zvíťazíme alebo prehráme. Lebo v tomto boji buď zvíťazíme nad svetom, alebo prehráme. A diabol, pán tohto sveta, nás opäť získa pre seba. Niekedy sa mi naozaj zdá, ako keby sme nechápali, že žijeme v tomto boji. Takže my sme v boji a potrebujeme žiť víťazne. Preto názov tejto série je Víťazný život. A chceme rozumieť tomu, že nad čím máme víťaziť. Prvá vec je, si musíme uvedomiť, že víťazíme nad svetom. Potrebujeme víťaziť nad svetom. Musíme víťaziť, musíme, lebo ak nezvíťazíme nad ním, on zvíťazí nad nami. Remíza nie je. Toto nie je ani šport, toto nie je ani nejaká hra. Idem sa hrať, ideme nejako športovať medzi sebou. Keď vyhrám, dobre, budem sa tešiť, dostanem nejakú cenu. Keď prehrám, nevadí, poviem si, tak zúčastnil som sa, na budúce možno vyhrám. Nie, toto nie je žiadna hra. Toto je skutočný boj, duchovný boj. A nič iné nám neostáva, len víťaziť. Čo sa narodilo z Boha, víťaziť. Víťaziť. Takže, narodili sme sa z Boha, amen. Všetko, čo sa narodilo z Boha, prehráva, víťazí nad svetom. A teraz, čo je to víťazstvo? Ako víťaziť? A čo je to víťazstvo, ktoré premohlo svet? Tam je napísané, v tom prvom verši, máme odpoveď, v Božom slove máme vždy odpoveď. Naša viera. Ako víťazíme? Vierou víťazíme. A viera
je niečo, čo sa týka duchovného života. Viera má prejav, dotýka sa aj nášho telesného života, ale predovšetkým viera je o duchovnom živote, lebo vierou bojujeme ten duchovný boj. Určite poznáte všetci Efežanom 6.12. Známy to verš. Veď náš boj nie je proti telu a krvi, ale proti kniežatstvám, mocnostiam, vládcom tohto temného sveta a nadzemským duchom zla. Tento verš je veľmi hlboký a ja nebudem teraz zachádzať až do hĺbky, ale skutočne náš boj je duchovný a vidíte, že to nie je len to telesné, čo my vidíme, čo viem ohmatať, čoho sa viem dotknúť, čo vidím. Tu sú veci, ktoré nevidíme, možno sa občas objavia, ale je tu duchovný svet okolo každého z nás. Ale to, čo potrebujeme zatiaľ pre potreby tejto kázne alebo tohto slova si pozrieť, je to, že náš boj nie je proti telu a krvi, čiže nebojujeme telesne. Telesným spôsobom nebojujeme. Nebojujeme proti ľuďom, nebojujeme proti krajinám, územiam, toto je mimo. My bojujeme duchovne, pretože na druhej strane je to, ten koniec si prečítajme, proti duchom zla. Takže je tu telesný boj, ktorý možno niektorí majú, alebo takto bojujú a snažia sa takto bojovať, ale to nie je správne. My nebojujeme telesne, ale duchovne. Lebo je tu duchovná oblasť. Viera predovšetkým bojuje v tej duchovnej oblasti. Ešte iný podobný verš, aby nám to bolo možno zretelnejšie, Korintianom, 2. Korintianom 10.4. Zbráne nášho boja nie sú telesné. To je ešte lepšie a jasné vyjadrenie. Nie sú telesné. Pretože my nie sme už telesní ľudia. A nemali by sme byť telesní ľudia. Nemali by sme ani telesne zmýšľať. Nemali by sme sa ani telesne stále dívať. My potrebujeme vidieť, že je tu duchovný svet, že je tu duchovný boj. Ale v tom sa nedá nejako telesne bojovať, nejako telesne zvíťaziť. Naše zbrane nie sú telesné, ale sú iné. Od Boha majú moc boriť hradby. Takže ak nie sú telesné, viete, že hradba je telesná vec. Keď si predstavíte Jericho, obohnané hradbami, Izrael obchádza dookola a potom tie hradby padli. Ale tu hovorí Pavol, nie sú telesné, čiže nie o telesných hradbách hovoríme, ale o iných hradbách, o duchovných. A tak teda nemôžeme telesne bojovať proti duchovným hradbám, ale duchovne. Takže aj z tohto slova vidíme, že nebojujeme telesne, ale duchovne. A teraz si všimnite, čo majú naše zbrane, tie duchovné, akú moc majú? Zboriť. Zboriť hradbu znamená zvíťaziť. Ak niekto zboril, utočil na mesto a zboril hradby, je to víťaz. Je to víťaz. Takže aj tu máme podopred to vedenie, aby Boh nás vedie k tomu poznaniu, že vy ste víťazi. Vy máte víťaziť. Vy máte búrať hradby. Nie telesné, ale duchovné hradby. Ten, kto dobil hradby, dobil mesto. Ten, kto dobije tie duchovné hradby a nielen dobiť, tam je napísané zboriť. To znamená strhnúť, zvaliť. To je náš boj. Potrebujeme váľať tie veci duchovné, ktoré sa nám stavajú pred nás ako hradby. Aby nám zabránili tomu, aby sme išli ďalej. Aby nám zabránili tomu, aby sme mohli teraz, to poviem, duchovne zaujať to územie, ktoré máme zaujať. Máme ísť ďalej. Takže vierou vyťazíme. A ten boj je duchovný boj. Nebojujeme telesne, ale duchovne. A takže je nám jasné, že sme sa narodili z Boha. Je nám jasné, že všetko, čo sa narodilo z Boha, vyťazí. Je nám jasné, že to víťazstvo je naša viera. Vierou vyťazíme, ale nie bojom. Bojom viery vyťazíme, ale nie bojom telesným nejakým, ale tým duchovným. A keď si uvedomíme, že v armáde, v tej prirodzenej armáde,
nebojujú deti, tak by to ale malo byť. Možno niekde to tak nie je, ale to je veľmi zlé. Deti by nemali bojovať. Bojujú dospelí ľudia. Aj Mojžišovi bolo povedané, keď mal budovať armádu, od koľkých rokov majú ísť do boja tí ľudia. To neboli deti. Deti nemôžu bojovať, nemali by bojovať, ale dospelí ľudia áno. A preto aj pre nás je dôležité, aby sme, ak chceme bojovať, to nie, že ak chceme, to musíme. Chcem povedať tak, ak chceme víťaziť, musíme duchovne dospievať. Lebo každý, kto sa narodil z Boha, podobne ako keď sa narodíme z človeka, najprv sme deti. Je tu niekto, kto by sa narodil rovno dospelý? To sa nedeje. Narodili sme sa ako deti a keď sme boli ako deti, tak sme tak aj rozmýšľali, tak sme aj konali. Boli sme takí, akí sme boli. Ale postupne potrebujeme dospievať, aby sme aj v mysli boli rozumnejší, aj na tele, aby sme boli silnejší. Je jasné, že dieťa ročné nemôže mať takú ani fyzickú silu ako niekto starší. Takže my potrebujeme dospievať. Takže áno, narodili sme sa z Boha, narodili sme sa znova, bojujeme proti svetu, víťazíme nad svetom, bojujeme vierou, bojujeme duchovný boj, ale ak chceme to víťazstvo vidieť, lebo pravda je taká, že častokrát víťazstvo nevidíme. Napriek týmto všetkým zasľúbeniam, že víťazíme nad svetom, vidím, ako svet víťazí nad mnohými. Ja nebudem ukazovať prstom tam, ale možno aj na seba. Koľkokrát svet nado mnou už víťazil? V rôznych maličkostiach. Ešte šťastie, že Pán, tak to poviem tak po ľudsky, že Pán dáva na milosť a hovorí, postav sa a bojuj ďalej. Musíš, ak chceš na týmto zvíťaziť, nemôžeš zase ísť taký istý, ako si bojovať, lebo zase len prehráš. Musíš duchovne mocnieť a duchovne rásť. A toto je už naša úloha, bratia a sestry. Aby sme neostali v tom, haleluja, ja som víťaz. A zrazu, bum. Pane, prečo som prehral? Pane, prečo ma porazil nepriateľ? Potrebujeme duchovne rásť. Rimanom 8:37. Nám hovorí, vo všetkých tých bojoch, ktoré bojujeme, to sú naozaj ťažké boje v rôznych oblastiach nášho života. Ale hovoríme o tej duchovnej oblasti. Predsa, napriek tomu všetkému, čo tam na nás tlačí, čo proti nám bojuje, čo proti nám stojí, predsa nad tým všetkým víťazíme v moci Ježiša Krista. Nie len v tom, že v moci Ježiša Krista, aby som to dokončil, ktorý nás tak veľmi miluje. Nie len v tom, že ja si poviem, že tak ja už som sa narodil z Boha a ja už teraz budem víťaziť nad svetom. To je dobrý začiatok, ale musíme sa odieť do moci. Musíme byť vystrojení mocou, mocou Pána Ježiša Krista. A to znamená, že potrebujeme rásť, potrebujeme dospievať do plnosti práve Pána Ježiša Krista. To je to, čo hovorí apoštol Pavol v Efežanom 4. kapitole v 13. verši, čo vlastne je Boží zámer. Nebudem čítať, akým spôsobom, to niekedy inokedy budeme hovoriť, ale čo je Božím zámerom pre každého z nás, aby sme všetci, prečítam to tak, ako tu je, až kým všetci nedospejeme k jednote viery a poznania Božieho Syna, v dokonalého človeka, ktorého mierou dospelosti je plnosť Krista. Čiže učíme sa, vzdelávame sa, vychovávame sa, Boh pôsobí v našich životoch rôznym spôsobom. A keď si to budete čítať, to predtým je to práve v cirkvi. Boh dal do cirkvi, do tela Kristovho, ľudí, ktorých on vyvolil, a preto žiť kde si sám doma a myslieť si, že ja budem duchovne rásť, nie je v súlade s tým, čo hovorí Božie slovo. Ale teraz podstata je tá, že k čomu toto všetko má smerovať, kým všetci nedospejeme k jednote viery a poznania Božieho Syna. A častokrát, a ja som tak to väčšinou vnímal, že máme všetci dospieť do jednoty, aby tá jednota viery bola medzi nami. Ale keď som sa nad tým zamyslel hlbšie, a verím, že to je od Pána, a počúvajte dobre, viera je vždy len jedna.
Ak verím ja v Krista a veríš ty v Krista, tak to je jedna viera a tam je jednota. Ale pozrite sa na toto. Aby sme dospeli k jednote medzi vierou a medzi poznaním Božieho Syna. Lebo niekto má vieru, ale Božieho Syna nepozná. Lebo nejde hlboko vo svojej viere. Ale keď dospejeme k tej jednote našej viery, že Ježiš je Kristus, k skutočnému poznaniu Pána Ježiša Krista, to je niečo viac, to je dospievanie, to je skutočné dospievanie, aby sme, a toto je to, čo tak veľmi robí problém mnohým ľuďom, potrebujeme dospieť v dokonalého človeka. Ja nikdy nebudem dokonalý. A kto to hovoríš, popieraš Božie slovo. Ty to možno hovoríš, alebo ja to možno hovorím v nejakej skromnosti, v nejakej pokore. Ja nikdy nebudem dokonalý. Ja nikdy nebudem ako Pán Ježiš, ani nemôžem byť ako on. A kto to hovoríš, to je iba, alebo hovorím, to je iba pokora, ktorá nemá základ v ničom. Pán Ježiš chce, aby sme boli ako on. On sám porovnával svojich učeníkov so sebou. Nie, že my sa chceme porovnať, my sa chceme rovnať pánovi. Pán hovorí, ja som svetlo sveta. A potom hovorí, čo? Vy ste svetlo sveta. Ja, mňa prenasledovali. Vás budú. Moje slova zachovali. Vaše zachovajú. Aký je on? Taký sme my na svete, hovorí Ján. A tuto máme ešte lepšie. Máme dospieť dokonalého človeka, ktorého mierou dospelosti. To znamená, podľa čoho sa pozná, aká je naša miera dospelosti. To merítko, kedy už poviem, už som duchovne dospelý. Tu je to napísané. Plnosť Krista. Joj, tak kdeže ja môžem mať plnosť Krista? To je nejaké rúhanie sa. To je nejaké... Viete, mnohí naozaj nerozumejú Božiemu slovu. A nebuďme my takí. Pán Ježiš chce, preto dal cirkev, preto dal učiteľov, preto dal moc svojho ducha, aby sme sa učili, aby sme sa zdokonalili, aby sme rástli do dospelosti a tá dospelosť náša sa neporovnáva s nejakým Božím mužom niekde tam, alebo s nejakým pastorom tam, s nejakým starším. Tá miera nie je o nič menšia ako Pán Ježiš Kristus. Samotný Pán. A nie len taký Pán, ale plnosť Kristova. A viete, čo je napísané? Božom slove, že v ňom prebývala plnosť božstva. Telesne. No to je taký tenký ľad, kde sa pohybuješ, Roman. Pastor, čo to hovoríš? Viete, práve preto nevyťazíme, pretože nedokážeme pochopiť, že my potrebujeme dospieť do plnosti Kristovej, že to je jeho vôľa, Božia vôľa, aby sme dospieť. To nie je niečo ukradnuté. Nech je vo vás také zmyšľanie, aké bolo v Kristovi Ježišovi, ktorý nepovažoval to za lúpež, za to, že bol rovný Bohu. Viete, to je ťažko sa to vysvetľuje, tento verš. Ale aj my, niektorí ľudia ti povedia to, počkaj, to ty si nejaký pyšný človek, to ty nejako si nepochopil, ty nemôžeš byť ako Ježiš, on je Boh a ty si človek, to je pravda. Ale ja tu vidím a čítate Božie slovo ako ja, alebo máte tam napísané to, čo ja, tak tam je napísané, že máme sa merať plnosťou Krista. No a potom vieme, že tak ako Pán Ježiš porazil svet, potom aj my budeme porážať svet. Potom aj my budeme víťaziť. Takže to víťazstvo je pripravené. Ale nie deti víťazia, ale dospeli v Kristovi. A to je Božia vôľa, aby sme dospievali v Kristovi. Lebo on je víťaz. Kristus je víťaz. A my sme víťazi len v ňom. To znamená, keď sme
dospeli do jeho plnosti. To nie je tak, že ja som, aby som to dobre povedal, aby to bolo správne pochopené, že ja som len taký bezmocný, ničotný, slabý človek, ale Ježiš je so mnou a on zvíťazí za mňa. To nie je ten správny obraz toho. Viete čo, počul som nedávno jedného v Amerike považovaný za nejakého veľkého božieho muža, skôr z tých konzervatívnych radov, ktorý povedal, my nie sme žiadni víťazi. Kresťan nie je žiadny víťaz. Kresťan je, no nenájdem na to dobré slovenské slovo, po anglicky je to loser. Proste je to od slova lose, strátiť alebo prehrať. Lebo prehrávame, lebo nás môžu prenasledovať, nás môžu zabíjať, máme, prehrávame, strácame, my strácame, máme strácať svoj život, máme strácať svoje... To je pravda, že strácame svoje ja, že strácame svoj starý život a získavame nový. Ale takýto pohľad je veľmi skreslený a veľmi ďaleko od skutočnej pravdy. My nie sme lúzri, tí, ktorí majú prehrávať. My sme víťazi, máme víťaziť. Nie, aby som sa chválil s tým a zapísal si nejaké víťazstvo. My víťazíme, pretože inak nemôžeme, lebo by sme inak prehrali. Rozumiete? Preto musíme víťaziť. Ale tým víťazom je Pán Ježiš Kristus. A víťazíme v ňom nie tak, že on víťazí za nás, ale my víťazíme v ňom. My máme dospieť do plnosti tak, aby sme vedeli dobre bojovať ten duchovný boj a víťaziť. Pán Ježiš povedal svojim učeníkom Evanjelium Jana 16.33. Toto som vám povedal, aby ste našli vo mne pokoj. Na svete máte súženie, ale dúfajte, ja som premohol svet. Začneme tým posledným. Pán hovorí, ja som premohol svet. Ale nehovorí, ja teraz za vás budem premáhať svet vo vašom živote. On hovorí, toto som vám povedal. Čo im hovorí? Dve veci im povedal, keď sa vrátite, nebudem ja o tom hovoriť, prečítajte si to sami. Teda nebudeme to čítať, ale poviem, čo im hovoril. Pripomínal im, varoval ich, že budú prenasledovaní, že budú zabíjani, že budú zvádzaní, že budú v ťažkostiach, že budú mať problémy, že budú musieť bojovať. No tak hovorí, toto som vám povedal, aby ste mali pokoj. No z tohto nemali pokoj. Z tohto by nikto nemal pokoj, keď by mi toto niekto povedal. Ale Pán Ježiš im povedal ešte aj niečo iné. Povedal im, ale ja budem s vami. Ja som prišiel od Otca a odchádzam k Otcovi. Ale vám posielam niekoho, dávam vám niekoho, kto vás zmocní, kto vás posilní, kto vás bude duchovne budovať. A skrze neho, toho Ducha Svätého, ja budem stále s vami. Zostaňte so mnou, nebojte sa. Zostaňte so mnou. Ja som premohol svet. A vy ho premôžete takisto. Takže potrebujeme v Kristovi premáhať svet, ale my bojujeme. Je to náš boj. Pavol hovorí, viete, náš boj. Nie je to už boj Pána Ježiša Krista. On už zvíťazil. On je už víťaz. Toto je náš boj, ale takisto víťazný, ako bol Pánov. Pretože Pán zvíťazil, hovorí, ja som premohol. To už je minulosť, to už sa stalo, ja som premohol svet. Dúfaj vo mňa, ver vo mňa, buď verný. Dovol Duchu Svätému, aby ťa viedol, aby ťa vychovával, aby ťa budoval do plnosti mojej. Či nehovorí nám na inom mieste, nech je také zmyšľanie, aké v Kristovi. Ja tak nemôžem nikdy rozmýšľať ako Pán Ježiš. Nech je vo mne alebo vo vás také zmyšľanie, aké bolo v Kristovi Ježišovi. Veď to nám Božie slovo hovorí. Takže zostaňme v ňom. Zostaňme s ním. Narodil som sa z Boha. Haleluja. Som víťazom nad svetom. Haleluja. Ako bojujem? Vierou. Aký je to boj? Duchovný je to boj. Ako budem víťaziť? Ako viem, že zvíťazím? Keď budem dospelý v Kristovi. Keď budem skutočným tým vojakom. Ten vojak, čo Pavol hovorí Efežanom o tej výzbroji Božej, to nie je pre dieťa, tá výzbroj. To je pre dospelého človeka, dospelého bojovníka Božieho. No a na záver prečítam slova apoštola Pavla, ktorý
hovorí niečo o sebe, o tom víťazstve. Takže v konečnom dôsledku, čo je toto víťazstvo nad svetom? Kedy zvíťazíme nad svetom? Teraz nemyslím, že akým spôsobom, že musíme dospieť do plnosti Kristovej, ale čo je to v konečnom dôsledku znamená, že zvíťazíme nad svetom? Znamená to, že zachováme vieru až do konca. Že nás tento svet neporazí tak, aby nás obral o vieru. Že dobehneme svoj beh a dobojujeme svoj boj. Takže 2. Timoteovi 4, 6, 7 Pavol hovorí, ja už mám byť obetovaný, nastal čas môjho odchodu. Dobrý boj som bojoval, beh som dokončil, vieru zachoval. Častokrát na pohreboch sa hovoria tieto slova. Ale pozrime sa, čo hovorí Pavol, už mám byť obetovaný, už budem popravený, zabijú ma. No to je prehra. Takto svet vidí prehru. Zabili ho. Tak videl svet prehru pána Ježiša. Zabili ho. Ukrižovali ho. To nie je prehra. To je víťazstvo, pretože bol ochotný aj svoj život položiť, aby sa nevzdal viery. Ja už mám byť obetovaný, hovorí Pavol. Dobrý boj som bojoval. Takže ak by to bola prehra, že ho obetovali, ak by bola prehra, že učeníci, všetci učeníci mučeníckou smrťou zahynuli. Pavol zahynul. A mnohí ďalší. Aj teraz nám sa ani nesníva, aké veci sa dejú vo svete. Ako kresťania naozaj sú prenasledovaní, ako sú mučení, zabíjani, ako mnohí aj zomierajú. Možno preto sa nám to zdá, že ten boj je tak ďaleko od nás. Ale nebojte sa, diabol má na každého spôsob, ako proti nemu bojovať. Ale tak si nemyslíme, že keď nemáme také prenasledovanie, že on nepríde iným spôsobom, akým by nás mohol. Viete, tí ľudia, učeníci, Pavol, ďalší, ktorí zomreli pre Krista, mali také prenasledovanie a predsa neodpadli. Možno boli zabití, ale zachovali vieru až do konca. Dobojovali ten boj, dobrý boj bojovali. To je, keď prehráš, to nie je dobrý boj. Dobrý boj je len, keď víťazím. To je dobrý boj. Takže keď Pavol hovorí dobrý boj a keď my chceme povedať dobrý boj, to znamená, že víťazím v tom boji. A ako je to, že my tu, keď sa pozrieme okolo seba, alebo keď aj vidíme, aké my máme protivenstva, čo proti nám tak veľmi bojuje, že nevieme zachovať vieru. A mnohí nezachovali vieru. A to je prehra. Ale my potrebujeme zachovať vieru. To je prvá vec, tá najdôležitejšia vec v našom víťaznom živote. Budeme hovoriť aj o iných veciach, keď pán dá. Čo všetko, v čom všetkom potrebujeme víťaziť. Ale zachovajme si jednu vec. Ak nezachováme vieru do konca, v Božom slove čítame niečo, taký výraz ako stroskotanie vo viere. Stroskotal, ako loď sa plaví v tomto svete, to ako more, ale viete, keď more sa začne, keď tá voda sa začne naberať do tej lode, potom sa loď potopí a stroskotá. Alebo možno narazí na niečo, na čom sa rozbije. Ale my máme zachovať vieru do konca. Máme bojovať až do konca. Takže našou povinnosťou je bojovať až do konca, ale zároveň sa aj povzbudzovať. Bratia a sestry, ak vidíte ľudí, ktorí prehrávajú boj, nemôžete ich nechať. Aj keby vás nechceli počúvať, aj keby vás odmietli, aj keby neviem čo, ako sa postavili proti vám a nechceli si nechať nič povedať, bojujte za nich aj tak, bojujme jeden za druhého, modlíme sa za nich. Pretože dobrý boj je len boj víťazný. Boj, keď zachováme vieru až do konca. Ešte sme zatiaľ tu, my, ktorí sme tu. Takže nemôžem povedať, už som dobojoval. Toto hovorí Pavol.
Lebo preto to hovorí, pretože tam predtým hovorí, už mám byť obetovaný. To písal v čase, keď bol vo väzení a vedel, že už prichádza smrť. Že už stade nevinde. Že bude popravený. Takže preto hovorí, už som dobojoval. My ešte sme nedobojovali, ale my môžeme povedať, dobrý boj bojujem. Dobrý beh bežím. A zachovávam vieru, ako sa len dá, aby som ho zachoval až do konca. Amen. Amen. Poďme sa modliť. Pane, ďakujeme ti za to, že sme sa mohli narodiť z teba, Pane. Ďakujem ti za to, že si nám dal porozumieť, že narodiť sa z tela nestačí na to, aby sme sa stali Božími deťmi. Ďakujeme ti, Pane, že si nám dal uveriť v Ježiša Krista. Pane, ako sme hovorili aj minulý týždeň, nevideli sme, ale sme uverili. Uverili sme a veríme, že Ježiš je Kristus. A tým pádom to vyznávame aj dnes na tomto mieste. A tak ako veríme, že Ježiš je Kristus, veríme, že on je spasiteľ, ktorý prišiel zachrániť tento svet. Veríme, že on sa stal obetným baránkom za naše hriechy. A tak veríme, že my sme boli hriešni a že sme potrebovali robiť pokánie. Potrebovali sme ti dať svoj život. Potrebovali sme sa odvrátiť od svojich hriechov. Veríme, že sme sa museli narodiť znova, zomrieť tomu, čo je staré a povstať tomu, čo je nové. Ďakujem ti, Pane, že máme nový život a tento život potrebujeme zachovať až do konca. Ďakujem ti, Pane, že keď sme sa narodili z teba, môžeme víťaziť nad týmto svetom. Sme v boji a iná možnosť ako víťaziť nie je, lebo inak by sme prehrali. Pane, ďakujeme ti za to, že si nám dal všetko preto, si urobil všetko preto, aby sme ako Božie deti mohli rásť práve z tých detí do mládencov, z mládencov do starcov, do tých mužov a žien dospelých v Kristovi, ktorých mierou plnosti nie je nič menšie ako plnosť Kristova. Pane, ďakujeme ti za to, že v tebe sme víťazi a chceme aj my bojovať dobrý boj, chceme bežať dobrý beh a chceme zachovať vieru. Pomôž nám každému z nás, ktorí sme tu a v tejto chvíli sa modlíme, Pane, za tých, u ktorých vidíme, Pane, že tento boj prehrávajú, že tá loď postupne sa potápa a nechceme si to nevšimať, nechceme ich nechať len tak, že je to ich vec, je to ich rozhodnutie. Veď sme jedna rodina, sme jeden ľud, sme jedno telo. Pane, prosím ťa, pomôž im, Pane, pomôž im bojovať, Pane, pomôž im uvedomiť si, Pane, že len víťazstvo nad týmto svetom, len víťazstvo nad týmto svetom nám zaručuje, Pane, že naozaj nebudeme strácať vieru, Pane, ale že budeme víťaziť. Pomôž, ja neviem, čo je potrebné urobiť v životoch tých ľudí, neviem, prečo to všetko prichádza. Aj my vidíme rôzne útoky v našich životoch, Pane, a nechceme byť tí, ktorí nevedia, prečo to prišlo, tí, ktorí nevedia, ako majú na to reagovať, tí, ktorí s tým nič neurobia. Chceme byť tí, ktorí stoja pevne, tak ako ten vojak, ktorý je odetý každou tou zbraňou Božou, Pane, aby sme pevne stáli, Pane, a obhajili to, čo máme, obhajili to, čo si nám dal, udržali to, čo si nám dal, a to je viera, aby sme ju udržali a zachovali až do konca. Amen.